Lidie sa už nevráti? Nie. Možno je to takto lepšie. Budeš jesť? Idem za tomu. V slovenskom znení ste počuli Eduarda Víteka, Dášu Mojžišovú, Karola Čálika, Emíliu Došekovú, Zuzanu Kocúrikovú, Petra Paulínyho, Juraja Predmerského a ďalších. Na slovenskom znení ďalej spolupracovali zvuk Zoltán Frieder, strih Judita Fatulová, výroba Ladislav Wagner, dialógy a réžia slovenského znenia Alžbeta Domastová. Vyrobila slovenská filmová tvorba, nositeľka Radu práce, štúdio hraných filmov, dubbing, Bratislava, Kolíba 1989, filmové laboratória Bratislava, Kolíba.